Hi guys, a dneska tu máme úprimnú recenziu na tento Birthday Bomb od Essence. Je to teda ich novinka a nájdete ju skoro v každej DM drogerii. Už takto na pohľad je vidno, že v nej sú dosť veľké trblietky. Ja tu mám celkom blbé svetlo, ale sú v nej trblietky. Ja teraz na perách nemám nič, takže poďme si ich dať. Je to klasické ako Juicy Bomb, takže trošku priblížim. Je celkom masný. Je celkom dosť masný a chutí dobre. Fakt to chutí ako koláč. Reálne toto je podľa mňa ich najviac podarený Juicy Bomb. Alebo teda aka Birthday Bomb. Je to reálne dobré. Je to taký ľahký shimmer na koniec. Vyzerá to celkom dobre. Možno takto na kamere to vyzerá trošku tmavšie, ale tuto moje pri zrkadle to vyzerá o dosť lepšie. Reálne možno by som tomu dala aj 10 z 10, keďže je to fakt dobré a má to aj celkom dobrú chuť. Myslela som si, že to bude viacej také trblietavé, ale je to taký fakt ľahký a taký decentný shimmer. Reálne I love it. Že áno guys, toto video bolo celkom dosť krátke, keďže ste u mňa zvyknutí asi tak na 3-minútové videá a toto video má asi tak, že minútu 30. Ale to je jedno. By bolo asi všetko a bye!